Keby ja bol orol vták, vyletel bych nad oblak. Zaplieskal bych krídlami nad našimi Tatrami. Tatra pusté doliny, ja váš vtáčik rodinný, jak prst osamotený, letím v blesku, hrmení. Hrôza desí celý svet, horký, ťažký je môj let. Výchrice ma zrážajú, perká zo mňa padajú. Dneska zima, zajtra dážď, ty vlast moja nič nedbáš. Nedbáš, čo v tej hodine tvoje vtáče zahynie. A tvoj vták v krutom boji o to všetko nestojí. Radšej zhynie na poli, ako by žil v nevoli. A tvoj vták ďalej letí búrkam divým v ústrety. Milší môj voľný let, jak ten celý šíri svet.